Čaute všetci, sme v Nemecku, Natka. Miałka co? Podjem, potaż teraz. Nevidím Amanda. Hej, moja segra je tiktokerka a nie youtuberka. Ideme na benzínku. A mnie urobi. To máme spoločný. Hej. A pripravte sa, budeme mať aj nový iPad, ideme túto dnu a potom budeme ďalej natáčať. Počkajte. Počkajte. Takže čaute všetci. Natáčame ďalej na YouTube. A hej. Bude zhruba part, budeme mať